Pozri sem, aký boli zlatý. To bolo obdobie, keď sámko hádzal všetko na zem. Mm-hmm. A Oli nechcel jesť nič, čo bolo zelené. Nejedol takmer žiadnu zeleninu. A Tomáš chcel jesť iba suchý chlieb. Presne. Všetkým sme im museli variť zvlášť jedlo, aby sa aspoň trochu najedli. To chcelo riadnu dávku fantázie prinútiť ich jesť. A opakovalo sa to 3-krát za deň. Presne. Raňajky, obed, večera, raňajky, obed, večera. Stále dokola ten istý cirkus. Čudujem sa, že sme sa z toho nezbláznili. Inak to obdobie mi vôbec nechýba. No ani mne. Boli strašne zlatí, keď boli malí, ale teraz mi robia väčšiu radosť, keď sú takí rozumnejší. Áno, dokážu sa o seba postarať sami. No čo? Čo bude na večeru? Dúfam, že nepečené meso. No, ja by som si dal pečené meso, som strašne hladný. Ale kúpila si k tomu čerstvý chlieb, lebo bez toho to nie je ono. Dokedy ešte toto musíme vydržať? Mami. No, mami. No, mami. Sme hladní, mami. Prestaň. My sme hladní, my sme hladní, my sme hladní, my sme hladní.